Dňa 12. júla 2017 sa uskutočnilo v meste Krasno nad Kysucou ďalšie stretnutie so seniormi, ktorí v tomto druhom štvrť roku mali narodeniny. Pred slávnostným obedom sa našim spoluobčanom prihovoril primátor mesta Jozef Grapa a o kultúrny program sa postaral sám jubilant pán Štefan Plevko, ktorý zahral na harmonike a domáca folklórna skupina Vrabčiar. Veríme, že svojimi piesňami potešili srdcia jubilantov. Počas spoločného stretnutia sa jubilanti spolu porozprávali, zaspomínali na chvíle dobré i tie horšie v živote, stretli sa s priateľmi a známymi, s ktorými sa dávno nevideli. Prežili tak spolu pekné poobedie a diskutovali aj o tom, čo sa v meste Krasno nad Kysucou urobilo dobre a čo by bolo potrebné ešte doriešiť. Múdrosť a skúsenosti seniorov nič nenahradí a ich pohľad na rozvoj mesta je uvážlivý a múdry. Z ich strany boli pozbudivé slová vďaky za to, že si ich niekto všíma aj mimo aktívneho života, keď sa už fyzicky nemôžu zapájať do rozvoja nášho mesta. Dneska sme už druhýkrát pozvali seniorov, ktorí sa v tomto kvartáli dožili jubilea, mali narodeniny, sme ich pozvali na tak slávnostné posedenie, aby sme mohli zagratulovať a najmä poďakovať za celú životnú prácu, ktorú urobili, pripraviť im malý kultúrny program a poveselili tak, ako gratulantovi treba a slávnostný obed. Ja si myslím, že práve títo seniori, ktorí možno usunenie v tej aktívnej činnosti, ale majú ešte kopu skúseností, treba sa s nimi porozprávať, zobrať nápady, prípadne sa poučiť, čo je tu dobré, čo zle robíme a poďakovať za to, keď boli aktívnej práci, že Krasno budovali a my môžeme na týchto základoch znova ho rozširovať a skvalitňovať túto prácu. Všetkým oslávencom ešte raz blahoželáme k ich jubileu a želáme im veľa zdravia, spokojnosti, radosti v kruhu blízkych.